Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska som tu s mojím kamarátom, pozdrav. Čaute. A dneska si zahráme takú zvláštnu hru, ktorá sa volá Doors. Takže môžeme ísť asi aj rovno do toho, poďme si vybrať výťah. Poďme. Poďme. Môžem si niečo kúpiť. A ne, nechcem si nič kupovať. Mám kľúč, mám. Mám tu jo, dobre. Chcete? Odomkni. Pekne. OK, takže ideme minule. Jak minule teda? Áno, ideme jak... točil to aj oný, Hetak. Takže choďte si to pozrieť aj na jeho kanály. V tomto má ja. Som hlavná hviezda. No, kamu. Teraz si hviezda tu. Ja? Áno. Ja som akorát zbytočnosť. Mám nápas, no nepotrebuješ? Ne, teraz už ne. Ne? Dneska už nie. Dneska už nie. Čo, ideme rovno do stovky. Ešte by sme mohli dať, však ako víš. Však no, vieš, aký je problém, že my skápeme na onom. Pri tom onom, jak sa volá SIG, alebo čo to je. Mám baterku do baterky. Znova jak minule. Počkaj, ja mám kľúč? Wow. Ja som sa ani nevšimol, že mám kľúč. Ja mám reálne si pol hodinu ten kľúč, ani som si to nevšimol. Dobre, tu sú nejaké... Ne, čo bol ten zvuk? Dobre. Tam je nejaké... Kamo. Tam je nejaké strašidlo. Kamo, kde si? Čo to je? Ne. Čo to je? Dobre, ja idem dopreč. Čo to je? Kamo, ne. Aj mňa? Ja mám celú modrú obrazovku. Ja tiež, ale ja som to všimol v okne. Ja nie. Ja som proste vyberal, ne? Skrinku. Čo to je? Kamo, ne. Čo to je? Ty Kamo. Tým, že ja nepočujem nič, ja som zdochol. Tým, že ja nepoznám túto hru, tak som nezdochol. Ja som ti zláknem toho srdca. Inak problém je, že... Ja som zdochol. Ne. Dobre, tak... Ja nič nepočujem, ja som žiadne pst nepočul. Je! Kamu! Aha. Čum. Tak je tu trošku problém, že S-kom sa nedá a dá. Dobre. Čum. Mám kľúč, dobre. Neviem sa vybíja, ja som pakol, ja už mám polovicu vybitú. To. To baterku. Lebo svítím sa neviem jak pak. Kamo. Ja, pekné. Kamo, teraz boli čo, jaké dvere? Čum? Kamoško, čo ti šibe? Kamo. Dobrá miestnosť. Čakaj, kde sa idem? Dobre, čiže... musíme sa... Kamo. Baterka, yes. Ja mám baterku. Baterku. Do baterky. Baterky. Áno. Okay. Už sme na 7. To je viacej ako predtým. Preto sme sa dožili takto 5-ky, tuším. Ne. Zas je tam. Ne, choď preč. On je zas tam. Ne, on ide ku nám. To čo je? Ale čo to je? Jak sa máš proti tomu vyhýbať? Kamo, ja som v tme. Kamo? Kamo, ja som tuto v tme. Prečo si len so mnou? Pretože som niekde v prdeli. To strašidlo do riti. Do riti, kamo, ne, ja sa bojím. Ne, ja sa bojím do riti. Dobre. Do riti, ja som mŕtvý. No. Kamo, zlatý vzdochol, ty vole. Kamo, 3 strašidla. Ja to ako dám.
Čakaj, ale kamo, ja som mal 3 strašidlá naraz v jednej miestnosti. Prečo mi na tej kamere tak nedarí? No. Ja som si akorát kúpil zapalovač. Dobre, idem preč. Padá tam skriňa, ja som tam narazal na 3 príšery naraz. 17, kamo, ja som tak ďaleko. Čo ti šíbe kľúč? Ne? To je na zamok. Dobre, poďme ešte raz. Mám 4833. Nemám ani na lockpick. Však pohni sa. Ja, sorry. The hotel. Poďme, ja to nenávidím, ten hotel. Nemôžeme ísť backwards. Tak potom môžeme ísť. Ale vlastne čo to je, lebo to... Kamo, ty ideš bez mňa, počkaj. Kamo, ale Ježiš, ty si za mnou, ja sa poserem znova. Ne, prečo tu je toľko skrín? To niečo znamená určite. To by mohol teraz prejsť Raši, ak chcela ten vláčik metro. Metro? Počkaj, tu je vždy niečo, tu vždy býva niečo. Akorát hodiny sú tam. Aj, bože. Hodili hodiny. Ne, tu bude zase ten cápek. A není. Kamo. Ne? Jaké dvere? 5. Ideme do šesky. Ne? Kamo, si predstav, že toto bol v minulosti hotel. No však práve. Ne, kamo, on je tu ten. Je tu ten týpek. Nej ten typek. No poď teda ďalej. Kamo, ja sa bojím sám. Poď, kamo. Kamo, poďme. Ja sa bojím. Ne, A, sviečku mám. Mám svíčku. Ne, poď. Ne. Kamo, ja sa zlaknem. Čo to? Mám baterku! Kamo, daj mi. Tu má svíčku, kamo. Díky. Nej, Zapal mi ju. jak ti mám zapaliť, čo baterkou ti jak zapalím. Dobro, 12, to sa mi nepáči. Horiti, tu je skriňa. Ide ten capek? Jo, choď. Ale kamo, ja nič nečujem. Ja som ti povedal, že máš schovať. Si zdochol? A ne. Ne. Ale zapál mi sviečku. Jak čím ti mám zapáliť? Kamo, halo, si jaj. Bože. Svetom si ju zapal. Hentam. Toto je svetlo, normálne si ju zapal. Čo ja viem, čím si ju zapalíš? Kamo, 16. Kamo, mne to páli, fakt. Sme v riti. Prečo? Pretože bojkal. Zhasni sa. Kamo, zhasni sa. A ten... On ti to fakt zapalil? Aha, fakt. A už sa mi míňa. Kamo, kde ideš? Nejde. Kamo, poď. Just tu je dve padnuté skrine. Baterka do baterky. Kamo, to sú už napínavé. Ne. Kamo, jak ťa minule zabil. To je ten typek? Nej. Kamo, ja sa bojím. Ne, vypneme to. Je tam? Kto? Ten usmievajúci sa hajzol, to nej? Není. Ti šibe. Ty sa kto chce baviť? Ja? Sa reálne som trepol. No. Dobre, 21, vľavo. Ne, bojka. Kamo, ne. Povedz mi kedy. Teraz! On je fakt, kamo, hnusný. Kamo, natesno.
Ne, kľúč, kamo. Chápeš? A tu je kľúč, mám kľúč. Ona ešte svieti. Je. Kde som? No. Otvor. Ale jak mohol prísť si dvere? No čo idú tak rýchlo? A čo to je? Ne, choď preč. Nekúkaj sa na to. Jak ne? Čo to je? Dobre, ja už som trošku ubratý. Jak nesmieš kúkať, čo máš robiť? Choď jak Michael Jackson. Počkaj, tam sú vitamíny. Zobral som vitamíny. A zmizli? Hej, tam je, on sa zjavil. Dobre, ale ja potom neviem, kde ideme, chápeš? No. No to je zase zamknuté. Chápeš, to je zamknuté. Ne, to je fakt zamknuté. Ne, kamo, mne uberá životy ten hajdu. Však sa to väčšinou príšery robia. Si zabil. Ani ne. Ktorý sa ten hlas? Kamo, ne. Ja tu nechcem byť. Tak prečo sa strašíš? Lebo chcem. Počkaj, proč to svieti? Jaj, to one. Aha, ty vole. Ja. Čo po chvíľu nejdeš nájsť, tak... Ne, ale kamo, on ti nič nerobí, ale... robí. Dobre. Robí. 25, dobre? OK. No poď. To 25. On tam je správna. Choď. Dobrý. Nie! Ideš prvý. Ja ťa nenávidím. Ja ťa nenávidím. Hej, to je ten oný smejúci sa. Ja ťa nenávidím. Kamo, poďme. Najhoršie, čo sa ti môže stať. Povedz kedy. Áno. Čo? Už? Čo to je za zvuk? To je vysavač. Čo to je? Kamo, čo bolo? Ja neviem. Kamo, ty zaujímavé, ty kokos. Ty ešte zješ? Ale ja som sa schovala a ono mi to samo vyšlo. Ja to nechápem. Čo to je? Ne, zase to počujem. Nejde? Čo to bolo? Ideme radšej video z Rivals. Kamer, tak dostím. Like môžeš vidieť, ja už som skapal, takže... Kámo, rekord 28 dverí. Ne, čo si dá za vec? No. Môžeme. Čo? Zasi tu, ty... Kamo, to zase sa nedá odomknúť. Čo ti šíbe, kamo? Ja by som rád... Kamo, že si nepôjdeme radšej Rivals, tam sa nám lepšie darí. Ty... Dobre, už ideme Rivals. OK. Dobre, takže to by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like a odber na toto video. A my sa vidíme pri ďalšom. Čaute! Got me stone cold.